Mary bola veľmi milá žena, ktorá bývala naproti. Ako deti a tínedžeri sme si neboli veľmi blízke, pretože bola odo mňa asi o 5 rokov staršia. Ale naši rodičia boli veľmi dobrí priatelia. Keď sa mama dozvedela, že je Mary zasnúbená, poslala ma pomáhať pri svadobných prípravách. Vtedy som sa prvýkrát dozvedela, že Mary a jej budúci manžel zložili krvnú prísahu. Prvý, kto zomrie, sa vráti a vezme si toho druhého, ako náhle to bude možné. Vysvetlila mi s úsmevom a jemne zakrútila rubínovým prstenom okolo prstu. Zdalo sa mi to až príliš dramatické. Ale Mary tvrdila, že sú spriaznené duše a jeden bez druhého by nedokázali žiť. Vďaka svojej naivite bola neuveriteľne krásna. Ale na druhej strane som si myslela, že 26-ročná žena by už mala byť o čosi zrelšia. O svojom nastávajúcom mužovi Alexovi hovorila stále so zasneným tónom. Počase ma takmer prinútila veriť, že spriaznené duše existujú. Mary to nehovorila iba mne, ale aj všetkým svojim priateľkám. Všetkým nám vysvetľovala, že sa môžete prebudiť v posmrtnom živote a začať veci ovládať mysľou. Práve preto zložili krvnú prísahu, aby sa v posmrtnom živote ľahšie našli. Dokonca verila, že im obom narastú krídla a odletia spolu na večnosť. Bolo to všetko strašne hlúpe. Ale Mary mala v sebe niečo, čo každého prinútilo venovať jej pozornosť a žasnúť nad jej slovami. Napriek vekovému rozdielu sme sa nakoniec stali dobrými priateľkami. Keďže som študovala na vysokej škole, ale bývala som s rodičmi, nepotrebovala som pracovať a mala som veľa voľného času. A tak som ju sprevádzala na skúšky svadobných šiat, ochutnávky koláčov a pri všetkých tých maličkostiach, ktoré boli nutné na prípravu svadby. Postupne som začala chápať jej oddanosť Alexovi. A on bol do nej rovnako blázon, ak nie ešte viac. Keď boli spolu, svet okolo nich vyzeral ako svetlejšie a teplejšie miesto. Ako marshmallows, pomaly sa roztápajúce nad mojím srdcom. Po pol roku prišiel deň svadby. Mary a Alex v ich najšťastnejší deň pozvali každého, koho tam chceli mať. Ani o jedného viac a ani o jedného menej. Cítila som sa trochu poctená, že som bola medzi nimi. Napriek všetkému, ten najšťastnejší deň nikdy nenastal. Keď Mary prišla do kostola po menšom meškaní, ako sa na každú nevestu patrí, nastal šepot a nepokoj. Alex tam ešte nebol. Jej úsmev nevymizol, pretože si bola úplne istá, že by ju Alex neopustil. Vedela som však, že mala obavy. Družičky, jej dve najlepšie kamarátky už od strednej, začali telefonovať, aby zistili, či ženích náhodou neochorel. Čoskoro si uvedomili, že tam boli Alexovi rodičia, ale nie jeho brat. Povedali im, že práve on mal priviesť Alexa do kostola. Keď prišla tá zdrvujúca správa, každý ju chcel utešiť. Každý chcel zúfalo chrániť jej krehké srdce, ale bola príliš zlomená na to, aby si to všimla. Všetko sa udialo tak rýchlo. Nepozorný vodič prešiel na červenú a vrazil rovno do auta Alexovho brata. Ich stav bol kritický a previezli ich do nemocnice. Pre všetkých to bolo také ťažké. Alexov brat nakoniec prežil, ale kvôli vážnemu poraneniu miechy bude doživotne na vozíku.
Pokiaľ viem, je tiež nešťastný. Prijal si, aby mohol byť tým, kto zomrel. Hneď po svadbe, ktorá sa nikdy neuskutočnila, sa rodičia Mary a Alexa zaoberali predajom domu, ktorý práve kúpili, a Mary naďalej žila so svojimi rodičmi. Obaja stále pracovali v kancelárii, takže sme sa s jej ďalšími priateľmi začali striedať a robiť jej spoločnosť, keď neboli doma. Urobila som všetko, čo bolo v mojich silách, aby som tam bola pre ňu. Ale ona bola duchom mimo. Žila v klame a jediné, čo z nej preniklo do reality, bola jej bezútešnosť. Nikdy som nevidela tak hlboký a srdcervúci smútok. Mary si odmietala vyzliesť svadobné šaty. Trávila celý deň pri okne čakaním na Alexa a celú noc plakala, pretože jej zúfalo chýbal. Každý jeden deň. Mary dúfala, že je to len otázka času, kým sa Alex zobudí na druhej strane a príde a vezme ju so sebou. Preto si tie šaty nevyzliekla. Alex zomrel vo svadobnom obleku, takže bolo prirodzené, že ona musí byť vo svadobných šatách. Rodičia a každý jeden z jej priateľov sa ju snažili presvedčiť, aby sa prezliekla. Trávila v nich všetok čas. Spala v nich a dokonca sa v nich aj kúpala. Kedysi krásna organza a hodváb boli teraz ošúchané, špinavé a páchnúce. Stále si ich však odmietala vyzliecť. Nebolo možné zmeniť jej názor aj napriek tomu, že navštevovala terapeuta 3-krát týždenne. Jej smútok sa zmenil na duševnú chorobu. Neskôr začala s Alexom rozprávať. Vysvetlila nám, že je na blízku a cíti, ako prichádza. Vraj mu to chvíľu trvalo, pretože lietanie je naozaj ťažké. Jedného rána definitívne zmizla. Nikto ju nevidel odchádzať a už ju nikdy nikto nevidel. Jediné, čo sme našli v malom lesíku za domom, boli jej špinavé svadobné šaty. Na chrbte boli prerezané 2 diery. Vyzeralo to, ako by jej narástli krídla. Po nájdení šiat sa všetkým, ktorí Mary milovali, uľavilo. Jej matka priznala, že verí skutočnosti, že Alex sa pre ňu vrátil a vzal ju so sebou. Iným sa toto vysvetlenie nepáčilo. Ale myšlienka, že existuje šanca, že sa to stalo, nám priniesla pocit uzavretosti. Nie, že by sme boli šťastní z jej smrti. Iba sme sa prispôsobili možnosti, že konečne nájde svoj pokoj. Bola predsa anjel. Prečo by jej nenarástli krídla a neutiekla z telesného väzenia? Rodina na jej počesť usporiadala krásnu spomienkovú slávnosť a pomaly sme sa začali posúvať ďalej. Teraz by ste sa mohli opýtať, v čo verím ja. Horko by som sa zasmiala. Ja nemám taký luxus môcť niečomu veriť. Keďže som bola osobou, ktorá v tých dňoch trávila s Mary najviac času, bolo prirodzené, že som ju našla mŕtvu vo vani práve ja. Skryť a následne sa zbaviť jej tela bola tá najťažšia vec, akú som kedy urobila. Roztrhanie šiat na chrbte a ich pohodenie v lese však bolo sčasti liečivé. Myslím, že by sa jej páčilo, ako som to všetko nafingovala. Romantická a mystická smrť jej totiž svedčí viac ako samovražda.